my sme mali teraz koncom septembra aj s mojou pani výročie 16. A ja som tiež nás chcel zobrať na nejaký romantický víkend, tak som volal na, na jeden wellness pri Bratislave a tam mi povedali, že dve noci 800 eur pre dvoch. A hovorím, čo ste sa zbláznili, 800 eur, tak som išiel sám. 7. Dnes o 22.40 na Jojke.